Takže čaute. Takže dneska sme teda na takom výletnom, na také farme na spode, ale akože v dome spíme, to sme tu iba prvý deň. Takže tu máme sliepky, tu majú sliepku. A ja sa hrozne teším, pretože príďte, jedno z týchto zajačikov bude moje. No potom je tu tento veľký. Na to však opatrne, tak ten je samozrejme veľký. Tak, šikulka. No, to je dievča. Šup je to prosto. Zavrime. Sa mi to ťažko robí, keď musím táčať s jednou rukou. Tu je tiež dievča. Tu je chalan tam vzadu. Tu sú tie chutačky malinké. Počkajte, ja sa vám to teraz snažím dať cez jednu mriežku, aby ste to videli trošku jasnejšie. Ešte ako sa k vám trepu. Ahoj. Šavinko. Si krásny, no. O, bože. Ja umrem, bože. O, bože, vstupuje, robím fotky. A tento je asi najhepší. A ja som sa rozhodla, že proste, ak dostanem dievča, tak sa bude volať Bela. A ak dostanem chlapca, tak sa bude volať Snow, skoro som padla. Tak sa bude volať Snow, akože sneh. Nepochopíte, ale v pohode. Takže tak. A mne sa páči taký, čo má strašne, ale strašne krivé uši, ja neviem prečo. A volám ho Kriváň. V pohode. Vôbec to není divné. Ježiň. Takže ja sa odnesím do zajka. Ježiň, ja umrem. Omaka. Poď sem. Kto zase príde ku mne? Boha, oni sú úplne úžasní. Omaka. Ste zvedaví? Tak poďte. Poďte. No úžasní ste. Tu je sliepka. Tu sú sliepky. Tam sú prasce. Idem ukázať ešte malé prasiatka a veľkú sviňu. OK, pri veľkej svini môžem tak komentovať, takže ľudia, držíme sa. Musíme ísť preč, lebo to svine je úplne hrozná. Teraz ste možno asi nič nepočuli, ale hovorila som, že musíme ísť preč, lebo to svine je úplne hrozná, keď tak krmíte svoje deti, proste úplne hrozná. To si hruzen. Poďte. Čau. Ty si fešak, no, fešak, no. No, fotku, urobím fotku. Poďte. Hrozne mi to pripomína jazvečka, aj keď to nie je jasnečka v pohode. Hrozne mi to pripomína jazvečka Savy, to je jedno. No, joj. Oj, no, ty si fajnový. Super. Dobre. OK, to je celé video a čaute. Miniau. No, miniau. Poker face. Ty vole. Au, sekundu. Poker face, ty vole.